Miškom. Adam určite chýba počas týchto dní, ale zatiaľ spolupráca s Máriom Lunterom a Rudolfom Červeným funguje. A teraz mohla zafungovať aj zakončovateľská pozícia Matúša Sukeľa. Ďalšia pološanca domácich využiť, ale už tam stihli 4 červeno-bieli sa zasunúť. Pičura odtlačil si brániaceho hráča Adam Jánošík, vyšla mu kľúčka, ešte možnosť na dorážku. Ako by bola naozaj veľká paráda, ak by sa naozaj Adam Jánošík prebral. Pred zápasom sme o tom hovorili. Nič nekam skúst. Kalina sa už postavil 10 sekúnd pred uplynutím svojho trestu. Ale Gokenik sa veľmi rýchlo dostal do útočnej tretiny. Grant. Grantová strela končí sieti. Tak predsa len v čase, keď už Žilina má otvorené Vrietka na trestnej lavici. Prišiel gólový úder číslo 1 v tomto zápase. Grantová strela od modrej čiary. Kameny si vyberajú Jeseho Julencuho. Pred 2 rokmi najlepší strelec v základnej časti. Teraz sa až tak Mouzesovi nedarí, ale podarí sa. Čo to mohlo Tomášovi Hnkovi? Pred 2 dňami dal prvý gól Robo v Bratislave, Adam Jánošík, teraz mohol Tomáš Hnka. Tomáš sa veľmi snaží. Žilina. Bačík. Odkrúli sme 5 minút z druhej tretiny. Dobrá prihrávka Bačíka. Opäť Kalnič. Ale ešte sa tam puk odráža. Kalnič ho nemal vo svojej moci. Želinásovi už ušiel. Tak ďalšia dobrá príležitosť. Skúsení hráči. Veľmi dobrý. Korčuliari. A Maninen dáva 5. gól v tejto sezóne. Do siete Slovana. Lauricenová strela nebola udržaná Marekom Čiliakom. No a keď tá predchádzajúca presilovka bola využitá až v poslednej sekunde, teraz Dejfov Teč. Na pukom korčuluje Červený. Jeden z najúsilovnejších hráčov Slovana v dnešnom zápase. Hostia môžu zaznamenať 3. gól a aj tak urobili. Niklas Jensen 18 sekúnd pred koncom. Takže s najväčšou pravdepodobnosťou sa zopakuje výsledok z predchádzajúcej. Záverečné sekundy Slovana v roku 2018 gólové! Šipčura 1-3. 3,5 sekundy pred koncom. Spolukomentoval v roku 2018 Slovan v KHL. Určite budeš pokračovať.